Veda je človek, ktorý nemá pevný názor na veci, je to veľmi taká volatilná. Taká Volatilná. Nepoznáme ten výraz. Jo, dneska ti povedať tak zretelné. Jaj? To som len tak peknejšie povedal. Áno, to môj otec tomu hovorí, že ští večer na jednu stranu a ráno na druhú stranu. Áno. A konkrétne príklad ti dám, keď sme robili to zvýšenie DPH, kadráci tlačili na zvýšenie, ja som si ju, a ona teda, že dobre, potom som si ju zobral von, vysvetlil dôvody, takže dobre, že nie je zvýšenie, potom sme sa vrátili, potom, že bude zvýšenie. Behom jedného dňa zmenila 5x názor. Teda prvý názor bola, že zvýšiť, nezvýšiť, zvýšiť.